Devínsko-Novovešťania, ale aj pravidelní návštevníci zostali žiaľ tento rok bez obľúbenej vianočnej uličky. Poďme si aspoň pripomenúť tú prvú spred 9 rokov. Hneď počas prvého ročníka privítala na Hradišnej ulici tisíce návštevníkov. Decembrový víkend vdýchol do Devínskej Novej Vsi vianočnú atmosféru. Na Hradišnej ulici sa totiž konal prvý ročník krásnej akcie s názvom Vianočná ulička. Po dlhých a náročných prípravách sa organizátorom podarilo vykúzliť čarovnú atmosféru Vianoc. Aj vďaka programu, ktorý do uličky prilákal denne viac než 1500 Devínsko-Novovešťanov. Som veľmi spokojný a s účasťou ľudí, s vôbec celkovou atmosférou pri koncerte Martina Babiaka ľudia spievali na záver s ním Tichú noc ako v kostole. No, čo k tomu dodať? Ako ja si myslím, že ak by to vydržia ešte 2 dni takto a vydrží nám počasie, tak si myslím, že sa nám podarí založiť, alebo aspoň pevne v to verím, že sa nám podarí založiť jedna krásna tradícia, ktorá tu bude fungovať ďalej. Ja si myslím, že to bol jeden fantastický úspech. Aj tie počty ľudí, keď som stál na tom pódiu a videl som plnú tú ulicu, bol to nádherný pocit, ten kultúrny program je takisto bohatý, takže pre mňa niečo fantastické a tie ohlasy, ktoré som počul, tak boli to tie isté slova, všetkým sa to veľmi páčilo a som šťastný, že sa nám niečo také podarilo zorganizovať. Na pódiu sa vystriedali vzácni hostia nielen z našej mestskej časti, ale aj okolitých či vzdialených miest. Piatok patril orchestru základnej umeleckej školy Majoret Cantina a očakávanej hviezde večera opernému spevákovi Martinovi Babiakovi. Bolo to krásne, lebo vianočná atmosféra je jednoducho vianočná atmosféra a som rád, že tu v Devínskej Novej Vsi som ju mohol zažiť priamo na pódiu. Musím sa priznať, že takto som v živote častokrát neúčinkoval, že nie je to také pravidelné, ale je to veľmi pekné, keď ľudia aj v takomto počasí, lebo každému je trochu zima, prídu pred to pódium a tam stoja a počúvajú nás, ako hráme a spievame. Je to naozaj taký pocit takej súdržnosti, že sú Vianoce a vydržia to aj ty v tom hľadisku a musíme to vydržať aj my na tom pódiu, ale ja to hovorím iba kvôli tomu, aby som možno trošku divákov aj rozosmial a vyvolali im úsmev na tvári, lebo samozrejme nie je to o tom. Je to o tom, že sa blížia Vianoce a že my umelci máme tú česť ľuďom tie Vianoce skrášliť spevom a vianočnými piesňami, koledami a tak. Takže ja som to takto vnímal a všetkým Novovešťanom prajem krásne a veselé, pokiaľ to je možné, Vianoce. Návštevníci sa však skvele zabavili a doslova vybláznili na zoskupení Elán Revival Bratislava. Nedeľa hrala na ľudovú nôtu našich spoluobčanov. Základná umelecká škola Tomáš Ondriáš spolu s Táňou Tadlánkovou Besedovou otvorili mikulášsky a zároveň aj posledný deň vianočnej uličky. Potom sme na pódiu privítali hájenku, jarabinku, grbarčieta, kobylku, no a nesmeli chýbať ani čerípáci. Čo je však najdôležitejšie, prišiel aj Mikuláš. Dúfam, že sa vám to páčilo tak ako nám. A teraz nakoniec ešte vám poprajem, lebo sa už dovtedy neuvidíme, aj šťastlivé a veselé Vianoce, bohatého Ježiška. Vianočnú uličku uzavrel jeden z najuznávanejších slovenských primášov Mišo Noga. Pomáhali mu aj bratislavskí betlehemci, odchovanci takých popredných súborov ako Sľuk či Lúčnica. No a
čo by to boli za trhy, keby nebolo čo do úst? Organizátori pripravili 35 stánkov s občerstvením. Návštevníci si pochutili na rôznych zabíjačkových špecialitách, cigánskych, rôznych medovníkoch či trdelníkoch, ktoré zapíjali vynikajúcou medovinou, vareným vínkom či punčom. K dispozícii mali návštevníci aj stánky s ľudovo umeleckými výrobkami z drôtu, kože, dreva či textilu. Nechýbali však ani stánky s vianočnými ozdobami a adventnými vencami. Všetky možné náušnice, rôzne ručné výrobky, ale hlavne čo sa venujem, tak i výrobkom z gombíkov. To je taká moja špecialita z celého sveta. A potom rôznym drotovaným stromčekom, slzičkám a práce z drôtu. Keď sa pozriete aj nad seba, uvidíte drotované stromčeky. Tých mám asi tak najviac. Ponúkame perničky, jedny sú s mandlami, druhé sú malované, krásne od pani Krížovej. Je to fantastická kresba, dobré koláčiky od pani Anky, zliepané koláčiky, nech sa páči. Najviac si berú stromčeky, a tieto ozdoby, zvončeky alebo anielíkov a med, áno, berú med. Buď so zázvorom, alebo s kakaom, s vanilkou, alebo klasicky lipový, alebo agatový. Náušničky, ručne robené zo živice a rôznych kovových komponentov. Aj brošne, aj prívesky, aj z... s tým punkovým motívom, čo sú kolieska z hodín zalievané v živici. Ponúkame z našej predajni výrobky, ako sú adventné vence a také vianočné doplnky, ako sú anielikovia, domčeky a také drobnosti, ktoré sa hodia na trh. Také tu ešte nebolo, si myslím, v Devinskej v takomto rozsahu, takže myslím, že je to veľké plus pre takú aglomeráciu, ako je Devinská Nová Ves, že možno, že to aj bolo potrebné. A tak je to v pohode. Na to, že prvýkrát, tak sa nám to páči, tak je to na Devinsku, dá sa. Však konečne sa tu niečo aj deje v tej Devinskej. Veľmi, ja som veľmi spokojná, skutočne, že takéto niečo tu na je. Som rada. No, je tu veľmi pekne, hej, no. Dávame si varené vinkovcimi, no, je tu pekne. Výborná, konečne, som tu býval pred 20 rokmi a stále nič. Až teraz prvýkrát. Páči sa mi tu dobre. No, tak je tu super varené víno cigánska. Sme tu iba chvíľočku teraz, prvých 10 minút, takže to tak pozeráme. Tak myslím si, že je veľmi dobrá myšlienka, že sa to tu zorganizovalo v Devinskej. Veľmi dobrá myšlienka, páči sa mi. A hlavne, že to spestri Devinsku a nejakým spôsobom to zväčší, ukáže nejaké, neviem, nejaké široké spektrum, proste, či už výrobkov, alebo proste tú našu kultúru Devinsku. Takže určite sa mi to tu páči. Pôjde, dobre to vyzerá. Ideme popiť niečo, ne? Ľubí sa mi to. No je tu skvelo, výborne, krásne veci na predaj, dobré jedlo. No ja som tu spokojný. Myslím si, že dobrá, však nielen Bratislava žije, aj tu sú ľudia, nie? Takže som príjemne prekvapený. A myšlienka je výborná, tešíme sa z toho. Len je nám ľúto, že to je len 3 dní a že to nebude ďalší víkend a ďalší víkend. Nebojte sa, odkážeme organizátorom. Spokojní však neboli len návštevníci, ale i hliadkujúci príslušníci štátnej a mestskej polície. Ľudia sú slušní a spokojní, dúfam, že tak malo by to byť aj dneska večer, aj zajtra ešte. Dúfam, že to vyjde, jak sme si to predstavovali, mať nejaké malé vianočné trhy aj tu v Devinskej. A zadarilo sa. Za 3 dní nemuseli naši strážcovia riešiť žiaden závažný problém ani konflikt. Samozrejme, že organizátori mysleli aj na našich najmenších. Všetky šikovné detičky ste mohli počas adventných dielní nájsť na základnej škole Ivana Bukovčana, kde si zhotovovali vlastné vianočné ozdoby a darčeky. Reportáž z adventných dielní vám prinesieme už v ďalšom vydaní nášho magazínu. Prvý ročník vianočnej uličky sa podaril. Návštevníci sa tešili, oddýchli si, čo to popili a pojedli. Zaspievali si, ale najmä sa naladili do vianočnej atmosféry. A ako nám organizátori avizovali, do roka a do dňa máme v Devinskej Novej Vsi vianočnú uličku opäť.